ďakujeme za vašu účasť na tomto hudobnom zábavnom programe, na tomto hudobnom zábavnom večeri. Hrali nám skupiny Orions, AT Band, sestry Vacmaniákové, Milan Terný a skupina Trend a Pálko Laták a Lukáš Viater. A toto všetko bolo zrealizované pod záštitou nášho spoločného vydavateľa Karola Arbena. Tak priatelia, my vám ešte raz ďakujeme za hojnú účasť na tomto programe. Program síce už končí, už vám spievať nebudeme. Náš čas vypršal, ale vy si kľudne...